Každý rybár sníva o kapitálnom úlovku a tento sen sa splnil 43-ročnému Bánočanovi. 4. júna sa rozhodol rybárčiť na vodnej nádrži Prusy aj Radoslav Velčický. V ten deň ešte nevedel, aký úlovok ho čaká. No, chytal som z brehu kapre a zabral mi okolo 7:30. Tak sme pri zaseku sme sa najskôr mysleli, že to je kapor malý, ale keď sa súmec otočil, tak sme nasadli na čln a išli sme na vodu a tam nás dolovali asi tak hodinu aj pol. Asi po pol hodine sme zistili, že je to vlastne súmec, keď sme ho prvýkrát uvideli. To už bolo všetkým jasné, že to bude poriadny kus. Tento predátor nemal vôbec v pláne plávať k brehu, naopak rybárov aj s člnom ťahal do stredu priehrady. Nakoniec bol úspešnejší Rado Velčický aj s unikátnou návnadou. V sobotu ráno mi zabral na dažďovku. Meral 2,25 m. Nakoľko sme ho nemali ako odvážiť, tak odhadovaná váha je asi 80-90 kg a vek je okolo 30 rokov približne. Radoslav nie je prvým, ktorý ulovil takýto kúsok na našej priehrade. V minulosti tu rybári vyťahli podobné kusy. No už viackrát, ale podarilo sa im to vždy, ako čo som počul na Suncovej udice a ja som tak vynimočne, že sa mi podarilo zdolať na kaprovú udicu. Rado je veľmi skromný a sám sa považuje za rybára amatéra. Nám sa priznal, že pri rybačkách už spravil množstvo chýb, no poučil sa. Používa len kvalitné silóny, pretože v minulosti už mnohokrát prišiel o veľké ryby. My ho pomerali, sme pofotili sa s ním a potom bol pustený naspäť do vody. Nakoľko sú ešte aj hajené, ale aj tak by som ho nezobral. Tento rybár vždy daruje život veľkým rybám. Sumec sa poučil tiež a už sa neulakomí na nejakú dažďovku. Rado nám prezradil, že riziko pri plávaní na priehrade nehrozí, nakoľko aj táto ryba je veľmi plachá a k stretu by určite nedošlo. Sa mi splnil životný sen, dá sa povedať, a každého rybára. Radoslav Velčický bude rybačiť aj ďalej a nikto netuší, čo ešte z našej priehrady vyťahne. Ak sa máte čím pochváliť aj vy alebo poznáte niekoho vo svojom okolí, určite sa nám ozvite do redakcie. Privítame každý podnet, no a aktuálne očakávame hubárske úspechy.